Moje meno je Peter Figel, som riaditeľ a toto je bilingválne gymnázium C.S. Lewisa. Hoci nám aktuálna situácia nedovolí stretnúť sa osobne a urobiť deň otvorených dverí osobnou cestou, rozprávať sa s vami, byť s vami, aspoň takouto virtuálnou cestou vám chceme otvoriť naše gymnázium, otvoriť dvere gymnázia a prihovoriť sa vám. Okrem mňa, ako riaditeľa školy, sa vám prihovoria aj moji kolegovia z rôznych oblastí a spoločne tak chceme vytvoriť veľkú mozaiku, krásnu mozaiku, ktorou vám chceme ukázať čaro a krásu a jedinečnosť nášho bilingválneho gymnázia. A verím, že vďaka tejto mozaike objavíte aj dôvod, prečo sa uchádzať o naše gymnázium, prečo tu prísť a byť jeho súčasťou. A vo veľmi podobnej situácii, ako ste vy teraz, som sa nachádzal asi pred necelými 2 rokmi, keď som stál pred bilingválnym gymnáziom C.S. Lewisa a sám seba sa pýtal, prečo? Prečo chceš ísť práve tu? Prečo bilingválne gymnázium C.S. Lewisa? A veľmi rád by som sa s vami podelil. Asi prvá vec, ktorá ma veľmi oslovila na tomto gymnáziu, na tejto škole, je to, že táto škola má víziu a misiu. Táto škola má svoje poslanie. V centre tohto poslania, v centre tejto misie je mladý študent a to ma asi najviac zaujalo. Že na tejto škole máme 474 príbehov jednotlivých študentov a každý príbeh je jedinečný. A každý príbeh má svoje meno a priezvisko a študenti tu nie sú iba číslo. A v rámci tejto našej misie a nášho poslania sa snažíme viesť každého študenta k tvorivému a kritickému mysleniu, prevzatiu zodpovednosti nielen za seba, ale aj za druhých, za svoju triedu, za našu školu, ale aj za naše okolie a k schopnosti vytvárať komunity, nebyť sám. Sme v tom spolu. Snažíme sa viesť našich študentov k otvorenosti, k schopnosti prijímať druhých takých, akí sú, tolerovať sa a vnímať inakosť druhého a druhých ľudí ako obohatenie pre mňa, ale aj pre moje okolie. Ako niečo, k čomu sa môžem učiť. Táto budova má rôzne časti, je veľmi pestrá. Každý department, každá chodba má svoju farbu, má svoje miesto. Triedy sú menšie a vedú nás k tomu, že študenti môžu vytvárať menšie komunity, môžu oveľa viac komunikovať. Ten prístup je oveľa osobnejší vo vzťahu učiteľ-študent. A chceme byť veľmi partnerskí a myslím si, že vďaka mnohým učiteľom a nastaveniu našich učiteľov, s ktorými pracujeme, ten vzťah so študentami je veľmi partnerský. Študenti majú možnosť kedykoľvek rozprávať sa so svojím učiteľom, osloviť ho, prísť k nemu. A myslím si, že nenájdete na tomto bilingválnom gymnáziu žiadneho učiteľa, ktorý by povedal nie, ak za ním študent úprimne príde a hľadá a pýta sa. Naša škola nechce viesť len k nejakému učeniu anglického jazyka, ale k otvorenosti rôznym kultúram, schopnosti otvoriť sa, výjsť z vlastného prostredia. Ako škola sa snažíme vytvárať vzťahy nie len tu v okolí, ale vytvárať vzťahy na medzinárodnej úrovni. A ak by som tak prešiel celým svetom, tak od New Yorku cez Berlín, Európu až po Spojené arabské emiráty. Spolupracujeme, vytvárame rôzne projekty, na ktorých sa môžu zúčastňovať naši študenti. A mnohí študenti to využívajú. A sú podporovaní a vedení a sprevádzaní učiteľmi, aby využívali tieto možnosti, aby sa otvárali, aby išli, učili sa nové veci a stali sa obohatením nielen pre nás, pre gymnázium, ale aj pre celé prostredie, tam, kde sú.